Dobrý deň ľudia, vítam vás v ďalšom videu a teraz ideme hrať Brookhaven Skovky. Kiklop, pozdrav! Čaute. Ľubko, pozdrav! Takže ja teraz budem hľadať, takže ja idem hľadať sem dole. Páni, počkajte, gibnem vám túto onú šotku. Ja to nepotrebujem, mám normálnu zbraň. A s tým budete hľadať. S tým budeme značiť. No však. Že či ho nájdeme. No dobré ľudia, Tak na. ja to nechcem, ja mám normálnu zbraň. OK, ale to ma netrafíš. To netrafíš, to Dobre, ja už idem. Máš? Hrátam do 30, alebo do 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No. Takže ľudia, kde si myslíte, že môžu byť? A nezabudnite dať like a odber na toto video. Budeme veľmi radi, ak nám ho dáte. No strašne dobre schovaný ináč. A nezabudnite dať zvonček na toto video. Nice. Ja tak trošku možno aj tuším, kde sú, ale tu nie sú. Kde som čakal, že budú. Padge mňa nikdy nenájdeš. Prečo? Na mňa. Hej, Lubko je Kiklov na... On okolo nás prešiel. Ale nemôžeme chodiť, nemôžeme chodiť... Nemôžeme chodiť von, vieme. Áno, von nemôžeme. Si prešiel okolo nás, vieš o tom? Fakt, vy môžete byť hoci kde? Nie. Kde byť nemôžeme. Som blízko? Áno. Teraz už nie. Dobre, chod tam. Áno, tam choď. Áno. Chceme, aby si Ľubka našla, áno. Nájdi to. Tam to nájdi. Áno, príď. Áno, tam bude. Ty buď ticho. Troška mi nech. Drž hubu. Ty čo mu radíš? Počkaj, on to vie. Tam si, že? Ty si tam? Mám Ľubka. Mám Ľubka. A vieš, že je Nikolás? Nie, no, nehovor mi to. Mám Ľubka, ľudia. Kde? Kde, ľudia? Padgame? No. What? No, dobre, ľudia. To môžem ísť napraviť, že? Čo môžeš napraviť? Help for... Oh no. Kiklop na chvíľu bude... Kiklop chvíľu nebude hrať, lebo on niečo musí ísť urobiť. Pomohol som karitračke. Dobre? No dobre, ľudia. Fakt? To je pre mňa potešením. Tam som najmä. Jaj, čauko, čau Kiklop. Môžem to troška zmenšiť. No ale Ľubko, teraz ideš hľadať ty. Dobre, ty. No choď. Zmenšovať. No choď hľadať. Ale nie, musíš dole ísť. Ľubko. No a nekochať. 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 No dobré ľudia, tak ja idem teraz toto sa skryť na niečo dobré, nejaké dobré miesto. Ja mám strašne ľudia dobrú. Ty si tam tiež? Nie. Nie, dobre, ja že si z tej istej školke. Podaj, kde som. A podaj, a ja som v tom istom, len inde sme. Áno. No dobre ľudia, ja som s Kiklopom v tom istom, len som na... Ja som v inej miestnosti. A ja som v troška vedľajšej miestnosti. Hej, on je vo vedľajšej miestnosti. No Ľubko, ty si strašne ďaleko. Ukáž, kde si. Neukazuj mu mobil. Ty už strašne si ďaleko. A môžeme ísť už hľadať? Áno. Ježiši. Veď rátaš 20. No. My sme boli dávno skrytí, Ľubko. Ježiš. A Ja som sa mohol ísť sprchovať. ľudia, napíšte do komentáru, že či by ste chceli ďalšie videá zo schovky.
A či by ste chceli aj ďalšie videá s Lubkom a s Kyklopom, lebo s Kyklopom nám idú videá, taktiež aj s Lubkom, takže by som bol rád, keby aj s nimi natáčam. Hello! Tam bol Kyklop vedľa mňa ľudia. Ľudia, videli ste ho, jak sa tam zjavil Kyklop. To ja nie si vo vedľajšej miestnosti, veci hneď tam, vedľa mňa. Pro Lubko sa snaží a je strašne ďaleko. Ja to viem. Ja risknem. Ja sa môžem aj prechádzať po chodbičke. To fakt? Ukáž. Ja to tu preskúmavam, ja som tento dom tiež... Počkaj, to si bol ty, Niky, alebo Lubko? Kde? To si bol ty, To som Kyklop? bola, to som bola. OK. Bolo to aj vonku, na záhradným veľkým. Tam sa Není. Ja nemôžeme byť vonku. Ale ja nemôžem odomknúť. Ale Ale nemôžeme ja som byť vás vonku. tam videl. Nemôžeme byť vonku. Nemôžeme. Nejsom vonku. Dobre, ja ti poviem, že sme na hornom patre. Iba to ti Sme na hornom pomôžem. patre, Iba to ti poviem. Vonku nie sme. Ale Vonku by really. nemôžeme. Ukážem ti záznam obrazovky, taký mini. Vidíš? Videl si? Ja som videl, že ono ide sa strkať tá nabíjačka. No. Aha, ďakujem. No, dobre ľudia, Lubkovi sme tak trošku pomohli. Dobre, ale aj tak je to 5 záchodov. No, takže to nepomôže. No teraz si mu pomohol, že to je na záchod. Počul som výstrel, ľudia. Oh no. Dva sú na hornom patre. Wow. Ľudia, pozerajte. Ojoj. Jaj! Nie! Dovidenia. To označkoval. Sakra. To čo tu je? Jaký typek? A kde Kiko? Však tu čo? Kúkaj, Lubko. To čo? Sa ti vlúpal do domu. Haló? On mi ide ukradnúť trezor. Chalani, zastavte ho, lebo ja vybehnem. Ale dobre, už som vyhral. Ne, Kyklop vyhral. Ja som že doslova, že Kde je ten parkán? No dobre ľudia, ja to teraz musím prestrihnúť, lebo toto bude trvať dlho. No ľudia, dobre, ja už idem hľadať, lebo Lubko už konečne našiel Kyklopa, že Kyklop. No takže ľudia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, idem. No kde ste? Môžem vás vidieť? Poď sem, Ľudko. Ja sám neviem, čo som. Ja ti nebudem Pati radiť. Poď sem. Nice. No dobre ľudia, ja sa idem schovávať. Pad game Idem ich hľadať. ide na to. Počkaj, ja som niečo počul. To dotuje. Jaj, to je ten typek. Počkaj, čo? Čo? To je bezďak. Nepodobal sa na Get out. Lubka? Vypadni. Ale dobre. Ja som ho len tak iba tak pozrel. Bezďak jeden. Či to náhodou nie je prezločený Lubko. Bezďak. Som tu otvoril aj chladničku zrazu. Nej som v chladničke. Nej som v chladničke. Nej som tam. Prečo sa predo mňou len tak zatvorili dvere, mi povedz. Však lebo som inde troška. Určite. Áno, pozri. Počkaj, táto dolná sa dá otvoriť. Nie. Si inde, tak si v trúbe. Jak by som to tam nesol. Neviem sám.
No dobre, kde si? Na sebe mám 2 paplóny, to si povedz a potom ideš vieš kam. Mám 2 To paplóny. nie si. Tam ma nájdeš. Tu nie si. Minulo som bol pod paplónmi, potom som bol kde? V sprche a teraz budem kde? Neviem. Si tu otvorím spokojne chladničku. Dám si kofelu. Ďalší kofínu. Tam Prečo ma klameš? Neklamem. Kiklop. Ľudia, Kiklop ma klame, že si otvára chladničku a pritom si nič neotvára, ľudia. Hej? Hej. Bad game. No, Ja si tu otváram chladničku v kuse. určité. Ale reálne tu vidú. A hej, aj ty si to Určité. videl. Ale fakt? Hm, Poď sa pozrieť na chladničku. idem. Vy si ju zo seba nejako otvárate, že? Vy si jasné. Také niečo. Že kde je? Aké nečakané, že vy ste tu... Tam sa niečo ti jednu prebliklo. napovedu. No, Ja som není dole a není som ani pri Kiklopovi. OK. On už vie, kam má ísť. Jasné. On vie, kam má ísť. On už Ja? tam išiel. Ježiši. Tajné skrýše. Jedine sa nejde dostať, ľudia. No poď, dostaň sa tam. Čo to je, jaké buknuté? Počkajte ľudia, ja si musím zväčšiť skin, lebo... Ľubko sa mi tu smeje, tak asi nie som dobre, ale ja... Ľudka myslí, že mám vyhraté. No ukáž, Kiklop. Názov povojku. A ty čo tam dverkuješ na zemi? Ja vím, kde sú chalani, podľa mňa. A ja si nejaké piky. Chalani. Mňa nenájde nikto v živote. Prečo som sa prepadol? What? Ja som našiel... Čo sa prepadnúť pod to? Ja viem. Fakt? To som ja nevedel. To normálne. Jaj, to je Kiklopinko. Aj, Kiklop. Bad game, ja som bol tuto celý čas. Počkaj, tuto. To fakt? Tuto. A ja som bol strašne blízko. Tuto som bol. Čo? Kamo? A kde je Ľubko? Ešte jeho musíme Za nájsť. trezorom. To už ho nemusíš hľadať. To Čo už ho je nevidím. bad game? Počkaj, ja idem ľuďom ukázať, kde si, že za trezorom. Mňa ale neuvidíš. Bro, Uvidí. si v trezore? Nie, však ja som tu. Ja teraz tým pádom hľadám. Však teraz si v trezore, nebo ne? Bol si v trezore? Nie, ja som za trezorom. Zmenši sa. Jaj, no, dobre, to je v pohode. Kúkaj, Paťo. Dobre. No dobre, ľudia, poprvý krát v histórii ide hľadať Kikla. Legenda našeho mládi. Bad game. No. Čo je? Ja som bol takto za trezorom. Dobre, ukáž. No dobre. A to nemôžeš si No dobre, menický. poď. Dopovedal. Už sme si to hovorili predtým. Dobre, začínam rátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, No 12, nic. 13, 14, 15, 16, Ty sa pozrel, že? 18, 19, 20. Neukazujte mi mobily. Hlupáci. Pozri, koho tu máme tuto. No. V tejto sprške tu nikto nebude tuto niekoho spršne. On ma obišiel. Jej. Ja už som mal normálne, mi spadol kameň zo srdca, ak odišiel. Ježiš, ak to tam je úplne, mi to tam krásne vytieže, trčať. Ľudia, vidíte to, jak mi tam trčí ten skateboard? Ono je tam úplne, že aj hýbe sa mi to tam, ten skateboard. Nie, choď preč, Kiklop. Dobre, ľudia. Ježiši. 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 Dobre, dobre. What? Dobre. Dobre. Dobre, dobre. Dobre. Typujem, že Ľubo je zase prezlečený za čierneho.
A zase hore. To ti môžem reálne povedať, že... No dobre ľudia, ja toto video končím, ja sa strašne bojím Kyklopa. Toto je z tohto videa všetko. Kyklo, pozdrav! Čaute ľudia!